dávať pozor, aby si ich neprešiel. Neprešiel však, ale všade sú kopčeky a ideš. A vy začínajú byť suché. No. No, to asi aj viac. Aj bunda pojedola asi. Ty brďo, pozri na tento. Šok, aj tu sú. A nevadí. Máme ich dosť asi. Máme ich dosť. Také šikovné máme, aha.
Cože? Ešte ich nosím. Zober hente, hente z vásen. Kde? Tam. Hente nezlý. A ešte budú určite voľaké zabudnuté. Už boli také pochybnejšie. Prípadne vyhoď. Vyhoď, máme. No, sušina skôr.